Ahojte, dneska je pondelok, teda vám želám úspešný štart do nového týždňa. Dneska by som chcela piecť taký jablkovo-orechový zákusok. Ja viem, už som na svojom kanáli robila niekoľko jablkových receptov, ale ja mám jablká rada a mám ich rada aj z toho dôvodu, že aj keď sú už také kašovité, ešte stále ich môžete využiť v nejakom zákusku, takže ich vôbec nemusíte vyhadzovať. Napríklad ja jablka určite nevyhadzujem, lebo keď náhodou sa stane, že by som niektoré chcela vyhodiť, tak ich určite dám Dajre, pretože ona jablka zbožňuje. Takže môžeme ísť na to. Tento recept si pýta 4 celé vajcia, ktoré som si vyšľahla do takej peny, povedzme, s kryštálovým cukrom a spolu aj s vanilkovým. Pridala som do našľahaných vajec s cukrom 200 ml vody a ja som tam konkrétne dala perlivú minerálku, lebo som ju mala otvorenú. A 100 ml oleja. Kým sa mi tekuté suroviny miešali dokopy, zatiaľ som si v miske zamiešala polohrubú múku s kypiacím práškom a až potom som následne pomaly lyžičkami pridala do zmesi. Hotové cesto som dala do takejto formy tortovej a vyslala som si ho papierom na pečenie, ale ak nemáte alebo nechcete, len si ho vymastíte a vysypte múkou. Vyrobila som si takúto plnku, čo pozostávalo z dvoch jablok narajbaných, z takých dvoch hrstov nasekaných orechov a škorice a cukru. Túto zmes som ale rukou vyžmýkala, pretože veľmi veľa vody tieto jablka obsahovali, tak aby mi to celé cesto nepremočilo. Aha, vidíte, koľko šťavy tam bolo? Nakoniec som zvyškom cesta jablka zakryla a dala piec do vopred vyhriatej rúry na 180 stupňov. Koláčik sa mi piekol vyše 1 hodiny a to hlavne preto, že som značné množstvo cesta dala do takejto malej formy a tým pádom bolo cesto naozaj vysoké a potrebovalo teda čas, aby sa poriadne prepieklo. Ale ak by ste ho dali do inej väčšej formy a to cesto by ste mali nižšie, určite ho budete piecť kratšiu dobu. Preto sa určite neriate mojou dĺžkou pečenia, ale naozaj dohľadnite na koláčik, neopúšťajte ho a ak vám šparátko vyjde čisté, určite je hotové. Nakoniec som zákusok posypala práškovým cukrom, ale to hlavne z toho dôvodu, že väčšinou to vyjde ako najjednoduchšia a najrychlejšia dekorácia. Takto vyzerá zákusok narezaný a naozaj je plný orieškov a jablok a je to fakt dobre, naozaj odporúčam vyskúšať. Prekvapilo ma, že takto bohato vyzerá, pretože som si myslela, že tej náplne bude možno menej, ale vôbec nie, akože vidíte, že sa v podstate to cesto skôr vytratilo a sú tam samé jablká a samé oriešky. Naozaj to stojí za to, pretože všetko iba zamiešate dokopy, vylejte do formy a dáte piecť. Myslím si, že naozaj není o čom. Veľmi, veľmi pekne vám samozrejme ďakujem za pozornosť a vidíme sa zase pri najbližšom videu. Ahojte!